1, 2, 3. Takže vás zdravím, fotovoltaici. Máme tu ďalší mobilný dom, taký pre rybárov, ktorí si pri rybníku potrebujú niečo vychladiť, aby si mohli zasvietiť v noci, nabiť mobily a podobné záležitosti. Takže nebudem vás dlho zdržovať, ideme na to. Máme tu box, v ktorom máme vlastne poistky. Ide nám to do fotovoltaického regulátora. Hej, ja používam Victron najradšej. Tu máme vstup, tu máme na baterku. Tu máme komunikáciu s meničom a CRM. A tu je menič. Menič vlastne ukazuje, že aký je stav. 200 W, doby už toho nie je veľa. Dobre, tu máme odpájač na baterky, ktorým vlastne odpájame regulátor nabíjania, menič a potom stadiaľ to ideme rovno na baterku. Ono, ako vidíte, je skoro nabitá. Máme komunikáciu, ktorá ide do meniča, vlastne dnu. A samozrejme, že máme aj hús, kde to máme všetko uzemnené a zvedené preč v prípade, aby sa vedela zviesť. Baterka je 5 kW, menič je 2,4, povedzme, že 2 a majú to s displejom, aby to fungovalo. Ešte si ukážeme panely. Ako vidíte, máme 6 panelov po 440 W. Len tieto stromy tu robia galibu, ale tie hádam odrežú niekedy. Budú musieť, ináč im to nebude dobre nabíjať. Takže teším sa s vami na budúce, vymyslíme dačo iné, aby sme stále netočili to isté. Majte sa.